Rádio a televízia obce Kovačica prináša 10-dielnu televíznu dokumentárnu vzdelávaciu sériu o kovačickom inzitnom umení, o jednom z najvýraznejších kultúrnych fenoménov vojvodinských Slovákov. V 10-dielnych reláciách sa pozrieme na jeho históriu, cestu na zoznam UNESCO, jeho vplyv na komunitu a umelcov, nový impuls pre turizmus a kreatívnu ekonomiku, na význam edukácie, úlohu umenia v zachovaní identity a rastúcu medzinárodnú viditeľnosť Kovačice. Séria prináša rozhovory, archívne materiály, aj autentické pohľady tých, ktorí tvorili a stále tvoria jedinečný svet kovačického inzitného maliarstva. Tretia časť skúma, ako inzitné umenie ovplyvnilo život v Kovačici, každodennosť obyvateľov aj vzťah mladých k tejto tradícii. Ako sa kovačické inzitné maliarstvo stalo súčasťou identity miestnych obyvateľov. Čiže keď ste boli v mladších rokách, ako to spoluobčania vaši v Kovačici a občania Padiny reagovali? No tak, takto odpoviem na tie otázky. Ako občania reagovali na našu tvorbu? Áno. Na našu tvorbu občania reagovali za každým tak, ako čo reaguje človek na to, čo je jeho. Lebo to, čo my tvoríme, prakticky je pamäť našich občanov na minulosť. Pamäť našich občanov na hádke, na rozprávke, na vyprávke starých matkov, starých otcov, keď im v lone sedeli. Alebo mami, keď ich poučali. Alebo otcovia, keď sa im pohrozili a povedali tak, alebo onak. Tak to je, my vraciame tú pamäť. Súčasnosť je taká, aká je teraz. Ona je rýchla, ona je elektronická. Keľko ona má dušu, alebo nemá, nie na mňa, aby som ja to súdil. Každý my to vieme. Ale my sa snažíme ako maliari vrátiť a dať našim ľuďom ukázať tú dušu toho nášho ľudu, ktorý tu žije. Aké benefity priniesol zápis na UNESCO priamo umelcom? Ako vy to vnímate za tento rok od zápisu kovačického inzitného umenia na reprezentačný zoznam UNESCO? Benefity. Čo je benefit? Ja myslím, že veľký benefit bol to, že dedina Kovačica, my Slováci, slovenskí maliari z Kovačici, že sa uznatí ako prví vo svete. Maliari, čo sa týka insite. My si dušu do toho vkladáme. Ale, ak by som mohol priamo odpovedať na túto otázku, aký je to benefit, no, to by som takto ako porovnal. Keď utekáš beh na 100 metrov a vieš, že si najlepší na svete, to je veľmi pekne. Ale keď ten beh utekáš na olympiáde a za ten beh dostaneš zlatú medailu, no tak potom si na vrchu, na Olympe, na vrchu sveta. Presne tak je aj teraz Kovačica týmto uznaním, kde sme zaradení do nemateriálneho kultúrneho dedičstva UNESCO. To je každému môže byť len veľká česť. A aký je benefit? No tak benefit je ten pocit. My sme mali, ako čo sme boli predtým, takí sme aj teraz. Ako nás ľudia hľadeli predtým, tak nás hľadia aj teraz. To je to. Ale samá tá vec, že vieme, že áno, jedna taká svetová organizácia ako UNESCO povedala, vy patríte medzi nás a vy patríte medzi dedičstva, ktoré UNESCO chráni. No tak to je.
To je, ja neviem, neskutočná vec, no tak ako povedať inak. Ako lokálna komunita, teda vaši spoluobčania v Kovačici a občania Padiny, predovšetkým na nich myslím, reaguje na rastúci záujem o inzitné umenie? Žiaľ, v Uzdíne to zaniká... jednoducho aj krátko odpoviem. Rast záujma o insitné umenie. To mi je trocha, na pravdu poviem, ja nevidím aký rast záujma. Ja vidím hodnotenia našej práce. Záujem bol aj tedy, aj teraz. A ako ľudia na to reagujú? No tak ľudia sa jasne, že nadšení, keď medzi sebou majú voľakoho, kto je zaradený do takej skupine, do takej organizácie, na jedno takové mesto. Ako by tak jasne, že sa nadšení, no tak radi sa. Každý, aj ten New Yorkčan, keď povedia, že no my máme tú štátu tej slobode, tú sochu, no tak bude nadšený na to. No tak jasne, že sa aj naši ľudia nadšení, keď môžu povedať, my máme galériu insitného umenia, my máme umelcov, ktorí sa vo svete uznatí. Myslel som tu predovšetkým na rastúci záujem domácich a zahraničných písaných a elektronických médií. Jasne. Myslím si, že je viacej za posledný rok. Presne tak. Tu si absolútne práve. Jasne, že sa záujem za výhercu stále zvyšuje. My sme v tomto všetkom, nie my, ale my ako Slováci, maliari, z Kovačici, kde je naša tvorba, to je kultúrne dedičstvo. To je ani galéria, ani to alebo to, ale to, čo my maliari tvoríme, to je zaznamenané. To je jedna prekrásna vec. Aj to je česť každému, aj pýcha. Zmenil sa život v obci po získaní medzinárodného uznania. Videl som veľký billboard na jednom z billboardov v strede mesta, ale myslím si, že maliari zostali, čo si aj v predchádzajúcich odpovediach. Ako billboard, ale ukazuje, kto sa tí ľudia, čo to robili, aj čo robia, že by Kovačica, aj to insitné umenie, to kultúrne dedičstvo na Slovákov maliarov bolo zaradené tam, kde je zaradené. A ako môžu ľudia hrať? No tak radi sa tešia sa z toho. Lebo ja ako maliar, ja sa teším. Ja som túživ ako dieťa byť maliar. Byť voľak, ktorý povedal, pozri, ten Števo Varga von maľuje Kovačickú insitu opravdovú. A má voľaké hodnosti tá insita. Nemyslím materiálne hodnosti, ale voľaké... Presne o tom aj je reč, o tej kultúrnej hodnote. No tak, ja myslím, že to odpovede na všetko. Ako mladšie generácie vnímajú tradíciu inzitného maliarstva? No tak... Myslím tu aj na maliarov mladších, ale aj na... Rozumiem tvoju otázku, absolútne. Ako vnímajú? Je to príliš mladých maliarov v Kovačici. Aj takých, ako by som povedal, sľubujúcich. Ale, ja som nie odborník. Ja som maliar. Ja som neučený maliar. Ja robím to, čo mi srdce vraví. Aj to, keľko viem. Myslím si, že nejdu tou cestou, ako čo sme išli my a ako čo ideme my. Neviem, či sa ich v srdciach tie hodnoty, za ktorými my túžime. Neviem. Niečo moderné. Niečo súčasné. To áno. Ale to nejako by sa zišlo zaradiť do tej insity, do takého ako prepliesť ju cez tú insitu, aby to bolo to.
lebo ísť len do inovácií, do tradícia, nie, to nekoštuje nič, to nekoštuje nič. Za každú cenu do inovácií nie. Neviem, ako by som to vysvetlil. To som povedal odpovedal do tej prvej otázky, kde sa teším, že som zaradený, aj že som v rade tých maliarov, ktorí si držia svoju tradíciu. Existujú iniciatívy, ktoré podporujú mladých talentov v Kovačici? Existujú. Stále sa robia kadejaké dielne, sem a tam. Žiaľ Bohu, škoda, to by mali robiť profesionáli. Ľudia, znamená, ktorí sa odborní za takú prácu. Znamená pedagogici, že by vedeli, ako sa má robiť s deťmi. Nemusia byť maliari. Ale pedagogici im ukazovať na to, čo by mali. A ak o maliarstve učiť, no tak ich môžu učiť len tí, kto sa za to maliari, ktorí vedia maľovať, nie ako my. My nevieme maľovať, my sme naivci. Takže, ale ešte som chcel niečo dodať na to všetko. Ale aj každá škola, každé učenia, každá nauka, ktorá by tomu dieťaťu, tomu mladému maliarovi ukázala tú perspektívu, ten sklad farieb, čo ti ja viem, by mu kus duši odhrízla a odnemohla. Nikda by on viacej nemohol byť, ako by som povedal, nezašpinený tou vedou. Aj tým znaním, aj tou naukou. Lebo naiva je to, že ty srdce, dušu dávaš, ako vieš. Ty sa snažíš napodobniť tú prírodu, ako ju ty poznáš, ako ju ty vieš. Za to je kovačická naiva tam, kde je. Aj zaradená od takého dedičstva, ako čo je. Tým UNESCO, že má čistú srdce, čistú dušu, nezašpinenú naukou. Teraz by mi voľa kto mohol, no tak nejeme do filozofických teraz takých ako témov, že to a nenačím nauka, nenačím novo, nenačím sem, nenačím sa učiť. Načím? Uč sa sám, ak chceš byť naivný Maďar. Ako umelci vnímajú svoju úlohu v zachovávaní kultúrnej tradície? Tu by som povedal, že ako ste pamätali tých starších Maďarov, ako vašich rovesníkov a ako týchto mladších? Kultúrna tradícia, aj ako ju my zachovávame, a ako sa my to snažíme. Ja som odpovedal už raz na dve otázky, som odpovedal. Znamená snaženie, ak je kultúrna tradícia, snažení sa ukázať tradícii. Tradícia, sama reč vraví, že to nie je teraz, ale to je tradícia od skôr. A to sa môže zachovať maliarstvom aj nezabúdaním na voľaké veci. Do tej tradícii za každým načím dá novo. To, čo je teraz, z tohto skutka. Zviazať tú tradíciu so skutkom. Ako to bolo droho. Neviem, či som dosť dobre to vysvetlil, ale ja tak myslím, aj tak rozutujem o tom. Pravda, že rozličné generácie, rozličné pokolenia inak vnímali tú kultúrnu tradíciu, lebo bol aj život a zvyky a obyčaje inakšie ako... Iný čas, iný mrav. Iný čas, iný mrav. Ako komunita, teda predovšetkým tu myslím na občanov Kovačice a Padiny, spolupracuje na ochrane tohto kultúrneho dedičstva? Spolupracuje. Hlavne pracuje. Vidíme padinských maliarov, ktorí zasnúvajú svoj spolok Smet. Máme tam veľmi dobrých maliarov, naozaj skúsených, aj tak ďalej. Oni sa aj členovia našej galérii Kovačickej insitného umenia a my sme všetci kamaráti. Čo je spolupráca, ak nie kamarátstvo? Rada,
chodíme na plenéry spolu, vystavujeme spolu. No to je spolupráca. Každý vidíme, čo ten Báči Juha spravili, čo namaľovali, ako je to pekne, ako je to zaujíma, vidíš, inak ako drov, potom hľadím, čo ten, oni hľadia, čo ja. To je tá spolupráca. Ja na ňu tak hľadím. Ale hľadím, že naša galéria insitného umenia Kovačická je veľmi dobrá, aj veľmi ustanova, ktorá zastrešuje všetkých nás maliarov, ktorí sme jej členovia. Bez ohľadu, či sme boli stade, zonade. To kultúrne dedičstvo. Ono je tak formulované, že uznáva maliarov Slovákov z Kovačici, ktorí sa bavia insito. A ich dedičstvo kultúrne. No, aj Padinci sa Kovačica. To je Kovačická obec. Oni sa Slováci, oni sa istí ako my, oni sa dole na našej galérii. Kovačické inzitné umenie je viac ako umelecký smer. Je to živé dedičstvo, ktoré zachováva pamäť komunity a zároveň ju spája so svetom. Všetkými reláciami sme sa dotkli jeho významu, tvorcov, identity aj budúcnosti. Kovačica zostáva miestom, kde umenie vyrastá z každodenného života a kde tradícia nachádza svoj nový hlas. Ďakujeme, že ste sledovali túto sériu Rádio a televízie obce Kovačica.